Milé ženy, prajem vám nádherný sebeláskový pondelok. A na dneska som si pre vás pripravila krásnu emóciu, vďačnosť. Vďačnosť je niečo nádherné vlastne. Emócia, ktorá, keď si ju krásne rozprúdime v tele, tak sa nám zvyšujú vibrácie a tým pádom si do života privolávame nové situácie, nových ľudí, nové projekty, objavujeme svoje nové dary. A je to úplne úžasná emócia, s ktorou sa dá krásne pracovať. Vďačnosť patrí do nášho každodenného života, pretože ja si myslím, že všetko, za čo máme, by sme mali neskutočne ďakovať. Už len to, že sa ráno zobudíme a môžeme dýchať, môžeme stráviť takýto krásny čas v takomto nádhernom lesíku, v nádhernom počasí, proste zapozerať sa do slniečka, navnímať si stromčeky, objať ich, alebo pozrieť sa na lístky, pozrieť sa na tú prírodu, na ten hmyz, ktorý tu lieta, proste na všetko krásne, čo máme okolo seba, lebo toho naozaj máme veľa. Takže by som si ťa poprosila, skúsi nájsť dneska čas na seba takých 8 minút. Ideme teraz do tej meditácie, prosím ťa, zavri si oči. Skúsi urobiť 3 hlboké nádychy a výdychy. Skúsi teraz dať ľavú ruku na oblasť srdiečka. Môžeš dať aj obe, pokiaľ máš voľné, ak nestačí aj jedna tá ľavá ruka. A skús sa teraz si strediť na to dýchanie. Ten dých, ktorý máš, nádych, nadýchuj sa do srdiečka, vlastne do oblasti pod ľavú ruku. A rozprizuj si v sebe vlastne tú lásku, ktorú ty v srdiečku máš. Snaž si ju rozprúdiť do celého tvojho tela. Čiže nadýchujeme lásku. A vydychujeme do každej jednej časti nášho tela, do každej jednej bunky v našom tele. Nadýchujeme lásku a vydychujeme do každej jednej častvočky nášho tela, bunky, cievy, klbiku, kostičky, do najstaršieho zápisu v našom tele. A teraz, milá žena, nádych, vedieme opäť pod ľavú ruku do srdiečka. A ten výdych sa snaž doslovne rozprúdiť aj do vonkajšej časti tela, ako je temeno hlavy, brada, ramena, srdiečko, hrudník, podbrúško, jóny, stehná, kolená, tíbia, fibula, chodidla a prsty na nohách. Ano? Rozpúť si tú lásku do každej jednej časti tvojho tela, do každej jednej častvočky. Klbiku, cievy, bunky a kostičky. Skúsi tak trošku sama so sebou pobudnúť, rozpúť si tú lásku sama v sebe. A skúsi samu sebe predstaviť, milá žena, že máš stále zatvorené očka. Si v nádhernej prírode. Sedíš v zelenej trávičke. Dookola sú krásne stromy, kvitnúce stromy. Zhora na teba svieti úžasné slniečko. Poletujú okolo teba samé motýliky rôznych farieb. Biele, žlté, farebné. Naokolo rastú krásne kvety rôznych farieb. Žltej, fialovej, červenej. Kvitnú všetky lístky, ktoré si môžeš len všimnúť. Všetko ide do takzvaného krásneho rozpuku a všetko začína pučnieť a bujnieť. A teraz sa snaž, milá žena, to prostredie prepojiť na to svoje srdiečko, na tú svoju lásku, ktorú v sebe máš. A tú lásku vlastne snaž sa zo seba posielať aj do svojho okolia. Na jednej strane ju naberaj z toho okolia, z tej prírody, z toho krásne, ktoré máš kolo seba, ale napojuj na svoju lásku a prepájaj si to ako keby špirálu.
Predstav si nádhernú špirálu lásky z teba do prírody, z tej všetkej krásy, z kvietkov, zo slniečka, zo stromčekov, z lístkov, z včeliek, z každého hmyziku, z lístkov, z motýlikov, z každej tej krásy. Si to nádherne napoj na seba. Nádherne to napoj na seba a prepoj si to s tou láskou. Krásne si s tým pobuď. Maj stále zatvorené očká. A teraz ťa poprosím, napoj sa na vďačnosť. Napoj sa na vďačnosť a skúsi v mysli povedať, som vďačná za, a vymenuj všetko, čo ti bude prichádzať. Môžeš to povedať nahlas, čo by bolo ešte lepšie, alebo v mysli, áno? Lebo tým pádom, že si to krásne hovoríš nahlas, tak si to už rovno aj manifestuješ. Tie veci ti budú krásne prichádzať. Som vďačná za to, že som našla zmysel života. Som vďačná za moju rodinu. Som vďačná za tento okamžik, že sa môžem takto tu posadiť v prírode a vychutnať si tú prírodu. Som vďačná za každý prítomný okamih, ktorý si venujem. Som vďačná. Pusť a nechaj plynúť všetko, čo ti bude prichádzať krásne k tebe. Všetko proste nechávaj plynúť k tebe. Napája sa na to. A kľudne tam môžeš vložiť aj veci z minulosti, prítomnosti, ale aj z budúcnosti. To, po čom túžiš. Ono sa ti to krásne zhmotní skrze to, že ty to vyslovíš. Rovno si to môžeš aj zvizualizovať a rovno si to aj zmanifestuješ. Takže skús vytvoriť takú veľkú vlnu kolo seba vďačnosti a vymenovať všetko, za čo si vďačná. S týmto si takisto krásne i jemne pobuď. Buď v tomto okamihu práve teraz s tou vďačnosťou. Nechaj svoj dých jemne plynúť a napája sa na vďačnosť. Tá vďačnosť sa dá nájsť každej jednej vecičke, ktorú máš okolo seba, hmotnej, nehmotnej, každej jednej vecičky. Aj v tej prírode, ktorá je okolo teba, aj v tých kvietkoch, aj v motýlikoch, v hmyze, vo všetkom, v lístkoch, v stromčekoch, v slniečku. Všade nájdeš tú vďačnosť, všade. A obklop sa tou vďačnosťou. Obklop sa s ňou od korunnej temena tvojej hlavy až po pety. Obklop sa ňou celým svojim telom. Daj sa také bublinky vďačnosti, krásne bublinky vďačnosti. A doslovne s ním splíň. Splíň s touto bublinkou vďačnosti. Venuj sa ešte tak pár okamihov. Krásne si predýchaj. Prepoj sa na to. Precíť si to v svojom tele do obrovskú vďačnosť za všetko, čo máme. Ja ti ešte nechám čas na to, aby si to trošku s tým pobudla ešte viacej. O chvíľku vypnem video a skúsi potom napísať, zobrať papier a pero, keď tým prejdeš, a napísať si tie veci, ktoré tebou plynuli a tú vďačnosť, za čo všetko si vďačná. Po prípade si môžeš kúpiť nový diárik a zložiť si denník vďačnosti a každý deň si zapisovať za každú jednu vec, ktorú si vďačná. A stačí sa večer zastaviť, na chvíľku dať si ten čas, ísť do meditácie, zatvoriť oči a napíš si, čo si cez ten prežila a za čo všetko si vďačná. Takto, keď sa budeš k tomu vraciať po pár týždňoch, po pár mesiacoch, uvidíš sama, aký nádherný pocit sebe rozvinieš a ako krásne sa ti budú meniť veci a prichádzať ti naozaj noví ľudia, nové situácie
nájdeš ďalšie svoje dary, prídeš k novej práci, dostaneš sa k hojnosti, k nejakému blahobytu a začneš vnímať úplne v maličkostiach, skrze tú vďačnosť, veci, ktoré sa ti budú diať a budú sa ti diať krásne veci. Milá žena, prajem ti nádherný deň, pobud si ešte trošku s tou vďačnosťou a nechaj to v sebe doznieť a potom aj pozdieľaj nejaké zážitky z toho. Krásny deň.